Minulý týždeň sme vás informovali o probléme, ktorý riešia v obci Tužina v Prievidskom okrese. Zomrel tam jeden obyvateľ, ktorý choval viac ako 30 psov. No a tie po jeho smrti zostali na krku obci. Takmer mesiac ich denne krmili. Psi však ohrozovali ľudí v okolí a preto sa rozhodli umiestniť ich v útulku. Ich odchyt však vôbec nebol jednoduchý. To je ona, to ona má ešte mladé nejaké, musíme ich zobrať. Dobre, tak ne. Toto je asi jediná situácia, ktorá sa dala v tejto fáze riešiť. Akože tieto psíky sú humánnym spôsobom vlastne odvezené od nás. Ich majiteľ, ktorý sa o ne staral, umrel pred mesiacom. Viac ako 30 psíkov tak zostalo na dvore samých. Ujala sa ich obec. Denne ich krmili. Psíky behali, tulali sa po celej dedine, neboli očkované. Veľa sťažností bolo od občanov, teda ohľadom týchto psíkov. V obci sa preto rozhodli, že psíkov pochytajú a odvezú do útulku. Premnožené psy prišli ratovať pracovníci Slobody zvierat. Ona už? Ona ide zo zuba, my to bude najlepšie tú palicu. Neboj. Prenos kľúčka. Psi sa schovávali na obrovskom pozemku. Pochytať ich nebolo vôbec jednoduché. To psi vyzerajú v dobrom fyzickom stave a kondičnom, ale sú dosť nesocializované. Dobre. V priebehu 6 hodín sa podarilo odkútiť 29 psíkov. Za každého z nich zaplatí obec 40 eur. Pôjdu do bratislavského útulku, kde budú ošetrení veterinárne, zostanú v karanténe minimálne 5 dní a keď budú v poriadku, tak pôjdu na adopciu. Pavol Čertík, Televízia JOJ. Bluesová legenda B.B. King nezomrel prirodzene. Tvrdia to jeho dve céry Karen a